A táto 34-ročná Martinčanka sa preslávila po celom Slovensku vďaka reality show Farmár hľadá ženu. Potom, ako sa vydala, žila so svojím mužom Martinom mimo svojho rodiska v Kolačíne v Trenčianskom kraji. Zomrela v nemocnici v Ilave. Takto nám navždy zostane v pamäti Kleopatra z Turca so svojou divokou vizážou i neprehliadnutelným outfitom. Vždy si výrazne namaľovala oči, milovala trblietavé oblečenie. Diváci si obľúbili jej prostorekosť. Muž na to reaguje, že ich to osvetuje do očí, keď idem po meste. Ja neviem. Také a toto jedného, čo poznám, tak to mi povie, že to sú ako rybie šupiny. Martina už nikdy neotvorí tieto dvere, aby prišla navštíviť svoju mamu a svoje deti. Bude mi chýbať, hej, je to mama, ale neviem, taký vzťah som už nemala k nej potom. Podľa najstaršej céry nebola tou vzornou mamou, akou by chceli spolu so súrodencami mať. Nevideli ju 2 roky, no mysleli na ňu a občas jej zatelefonovali. Napríklad, keď mala narodeniny, Barborka priznáva, že v detskom domove je im lepšie. Ako keď mi volala, tak iba napýta. Čo vám poviem. Veď ona bola veľmi pekná, ona mohla z jeho krásou viac dosiahnuť. Ona mohla naozaj, že sa tak naozaj spadla až na dno a nevedela sa o to odkopnúť, to ja sa jej čudujem. 2 mladšie deti sa pred našou kamerou schovali v dome. Na dvore si Barbora spolu so starou mamou a kamarátkami sadli na lavičku, aby si zaspomínali na populárnu Martinku. Čo je, aká bola, ona bola kočka zábavná, tak sama si, keby nešla do Kolačina, nič sa nestane, to je osud, to už sa nedá zmeniť. Mama nám povedala, že ich čaká veľký problém. Martina síce bývala v poslednom čase inde, želajú si však, aby sa s ňou navždy rozlúčili v Martine, kde prežila väčšinu svojho života. Netušia ale, odkiaľ zoberú peniaze na pohreb. Išla si do hore, do nebička, tam, kde sú všetci, asi aj tam potrebujú hviezdu Martinku z Turca. Bez mňa by tam show nebola, tak to, že som známa najviac. No. Iveta Marešová, televízia. Joj. Cestujúci, ktorí dnes